Vianočná kapustnica. To nie je len taká obyčajná polievka, však je to doslova stredobod štedrovečerného stola. A priznajme si, pre mnohých aj zdroj poriadneho stresu. Každý rok sa totiž odohráva tá istá dráma. Podarí sa ju navariť tak, aby bola naozaj, ale naozaj legendárna. Poďme sa na to spolu pozrieť a odhaliť tajomstvá, ktoré oddelujú dobrú kapustnicu od tej úplne nezabudnutelnej. A presne o tom toto celé je. Cieľom predsa nie je navariť len nejakú kyslú polievku. Cieľom je vytvoriť majstorské dielo. Takže poďme si krok po kroku prejsť tie najdôležitejšie tajomstvá, ktoré zaručia ten druhý výsledok. Takže prvé a absolútne najdôležitejšie tajomstvo sa skrýva v samotnom srdci polievky, v ingrediencii, ktorá dokáže všetko buď pozdvihnúť do nebies, alebo naopak úplne potopiť. A áno, hovoríme samozrejme o kapuste. No a tu sa deje chyba číslo 1. Mnohí v zhone siahnú po tom pohodlnom sáčku kapusty zo supermarketu však, po tej, čo stála mesiace na poličke. Problém je v tom, že je pasterizovaná. To teplo v nej zabilo všetky živé kultúry, ktoré jej dávajú tú pravú, hlbokú a komplexnú chuť. Výsledkom je potom len taká jednorozmerná kyslosť, polievka bez duše. Pozrime sa na ten rozdiel, ten kontrast je obrovský. Na jednej strane máme živú kapustu, ideálne z osuda, z trhu. Je chrunkavá, stále tak povediac pracuje a je plná komplexnej, takej tej správnej, skoro až funky chuti. No a na druhej strane je tá mŕtva, mäkká, často až kašovitá, s plochou, nudnou kyslosťou. A práve tento rozdiel rozhoduje o všetkom. No a teraz prichádza dilema, ktorá rozdeľuje rodiny a každý rok vyvoláva búrlivé diskusie na internete. Otázka, ktorá znie v mnohých kuchyniach tesne pred Vianocami: premývať či nepremývať? Odpoveď je úplne jednoznačná a nekompromisná. Je to hriech. Premývaním totiž doslova vylejete do otoku celú jej chuť, všetky vitamíny, v podstate celú dušu budúcej polievky. Ak sa zdá, že je kapusta príliš kyslá, riešením nie je voda. Stačí ju poriadne, ale naozaj poriadne vyžmýkať. A tú cennú šťavu, tú jušku, si určite odložte. Môžete ňou polievku na konci geniálne dochutiť. Dobre, kapustu máme zvládnutú, poďme k ďalšej kľúčovej časti. Pretože legendárna kapustnica nie je len o kapuste. Je to symfónia chutí, ktorú diriguje mäso. A tu treba pochopiť a hlavne rešpektovať 3 základné chuťové piliere. Nazvime si ju Svätá Trojica. Poprvé, udené mäso, ideálne nejaké koleno alebo rebrá, ktoré vytvoria ten silný dymový vývar. Po druhé, čerstvé mäso, ktoré pridá ďalšiu hĺbku. No a po tretie, samozrejme klobása. Tá prinesie tú charakteristickú korenistú a paprikovú bodku na záver. A pozor, najväčšou chybou je hodiť všetko do hrnca naraz a čakať na zázrak. To nie. Príprava kapustnice je presne ako dirigovanie orchestra. Každá jedna zložka má svoje presné miesto a svoj presný čas. Načasovanie? To je absolútne všetko. No a keď už hovoríme o načasovaní, presne tu sa robí tá najčastejšia a asi aj najfatálnejšia chyba, kedy presne patrí do hrnca klobása, aby si zachovala svoju chuť, arómu a hlavne šťavnatosť. Odpoveď je presná a pre mnohých možno prekvapivo krátka. Je to len 20 minút. Áno, počujete dobre, len 20 minút pred úplným koncom varenia, nie viac. Toto je naozaj kľúčové. Úlohou klobásy nie je variť sa hodiny. Jej úlohou je len sa prehriať a uvoľniť do polievky svoju úžasnú paprikovú chuť a vôňu. Lebo ak ju necháte variť príliš dlho, všetká jej chuť sa jednoducho vylúhuje do vody. Ostane z nej len suchá, mŕtvá hmota bez chuti. No, presne ako piliny. A tým je jedna z kľúčových zložiek úplne zničená. Teraz prechádzame k ingrediencii, ktorá je síce maličká, ale má obrovskú moc. Moc zničiť celý hrnec kapustnice v priebehu doslova niekoľkých sekúnd. Je to taká tajomná a často nepochopená sila v našej kuchyni. Áno, je to mletá červená paprika. Hovorí sa o nej, že je ako zradná milenka. Prečo? No, dokáže jedlu dodať nádhernú farbu a absolútne božskú chuť. Ale ak sa k nej nesprávate s rešpektom, v jednom okamihu sa obráti proti vám a nepríjemne zhorkne. Takže ako ju skrotiť? Kľúčové je toto. Nikdy, ale naozaj nikdy, nepražte papriku priamo na horúcej platni. Keď máte hotový cibulový základ na masti, odstavte ho z tepla. Až potom, do horúcej, ale už nie vriacej masti, vmiešajte papriku. Nechajte ju len na pár sekúnd rozkvitnúť, teda krásne sa rozpustiť a okamžite ju zalejte trochou studeného vývaru alebo vody.
Týmto jednoduchým trikom z nej dostanete maximum farby a chuti. A hlavne bez akejkoľvek horkosti. Dobre. Takže odhalili sme si tajomstva kapusty, mesa aj zradnej papriky. Ale existuje ešte jedna posledná ingrediencia. Taká, ktorá je často podceňovaná, no pre tú dokonalú hlbokú chuť je absolútne nevyhnutná. Viete, legendárna kapustnica sa nikdy nerodí v deň, kedy ju uvaríte. Jej cesta k dokonalosti trvá trošku dlhšie. Prvý deň sa síce navarí, ale až na druhý, alebo ešte lepšie na tretí deň, dosiahne svoj absolútny chuťový vrchol. Presne tak. Všetky tie úžasné chute z údeného mesa, zo živej kapusty, z klobásy, z húb, zo všetkých korenín potrebujú čas. Čas, aby sa navzájom prepojili, zharmonizovali a, ako sa hovorí, pekne si sadli. Preto je najlepším riešením navariť kapustnicu v predstihu. Povedzme už 22. decembra. Takže zhrnuli sme si 4 hlavné tajomstvá, ktoré odlišujú dobrú kapustnicu od tej naozaj špičkovej. Ale možno tá skutočná legenda sa neskrýva len v technike a v postupoch. A tak na záver ostáva otázka, čo robí práve ten váš rodinný recept, ten, ktorý sa dedí z generácie na generáciu, skutočne legendárnym